Dobrý deň, Gosmáci. Volám sa Elena Omastová a prednášam zemepis na základnej škole v Kovačici. Predtým, ako začneme s prácou, poprosila by som vás, aby ste sa prichystali za hodinu a pripravili si atlas, zošit a knihu. Naša dnešná téma bude medzinárodná spolupráca Srbska, ale predtým, ako začneme, najprv si zopakujeme, čo ste sa naučili minulú hodinu. Minulú hodinu ste sa rozprávali o Európskej únie, takže najprv si to zopakujeme a potom budeme pokračovať ďalej. Ako vznikla Európska únia? Európska únia vznikla tak, že mala svojich predchodcov. Znamená, najprv to bolo Európske spoločenstvo pre uhlie a oceľ, ktoré vzniklo 1951 roku. Štáty, ktorí boli zakladatelia tohto spoločenstva, boli Francúzsko, Nemecko, Belgicko, Taliansko, Holandsko a Luxembursko. O niekoľko rokov neskôr vzniklo Európske hospodárske spoločenstvo v 1957 roku, kedy bola podpísaná Rímska zmluva. Európska únia vznikla roku 1993, kedy bola podpísaná Maastrichtská zmluva. Zopakovali sme si a teraz budeme pokračovať s našou dnešnou témou, a to je medzinárodná spolupráca Srbska. V medzinárodných vzťahoch sa Srbsko usiluje o stabilnú a vyváženú politiku. Spočíva na dôslednom uplatňovaní charty Spojených národov, zásadách rovnoprávnosti, rovnosti, zachovania mieru a bezpečnosti, dodržiavania ľudských práv a slobôd, solidarity a podobné. Takýmto spôsobom uskutočňuje politickú, hospodársku, kultúrno-osvetovú a vedecko-technologickú spoluprácu s inými štátmi v regióne. Teraz si povieme niečo o tom, čo je to globalizácia. Globalizácia je svetový proces, do ktorého sa vo väčšej alebo menšej miere zapájajú všetky časti sveta a štáty. Čo to znamená? Keď je niečo globálne, to znamená, že o tom vie celý svet. Na mape vidíme niektoré značky, ktoré sú globálne. Znamená, že celý svet za ne vie. Napríklad Samsung, Nokia alebo Coca-Cola. Znamená, to sú značky, za ktoré pozná celý svet. To znamená globalizácia, že celý svet pozná tie značky napríklad. Povieme si bližšie, čo je to globalizácia. Štáty sveta sa rozlišujú rozlohou, počtom obyvateľov, úrovňou hospodárskeho rozvoja a tak ďalej. Ale bez ohľadu na to, kde žijú vaši rovesníci, oni dnes nosia odev a rovnakú značkovú obu ako vy. Jedia rovnaké druhy čokolády, čítajú rovnaké knihy a zabávajú sa rovnakými počítačovými hrami. Ich rodičia sledujú v televízii tie isté správy ako vaši. Vezú sa na autách rovnakých značiek a pracujú v továrňoch vo vlastníctve rovnakých medzinárodných spoločností. Tento jav sa nazýva globalizácia. Globalizácia môže byť územná. Čo to znamená územná globalizácia? Ona zahrňuje medzinárodnú spoluprácu a spájanie v rámci menších území, napríklad regiónov alebo štátnych zoskupení. Globalizácia ešte môže byť aj ekonomická. Čo znamená ekonomická globalizácia? Ona zahrňuje spoluprácu medzi štátmi z dôvodu utvorenia predpokladov pre voľný pohyb tovarov, služieb a kapitálu na svetovom trhu. Významnejšiu úlohu v ekonomickej globalizácii majú Medzinárodný menový fond a Svetová banka. Politická globalizácia je zameraná na základe medzinárodných politických zväzov, a to všetko v zachovania mieru, voľného pohybu ľudí, tovarov a služieb. Srbsko má aktívnu úlohu v globálnych procesoch, v práci Organizácie spojených národov a v európskej spolupráci. Najprv si povieme niečo o Organizácii spojených národov a potom sa porozprávame aj o európskej spolupráci. Znamená, Organizácia spojených národov
vznikla koncom druge svetovej vojny ako dobrovoljna medzinárodná organizácia, kde štáty boli zamerané na zachovanie mieru vo svete. Táto organizácia poskytuje pomoc jednotlivým štátom, aby bol zachovaný mier v boji proti chudobe, chorobe, negramotnosti, v uskutočňovaní ľudských práv a slobôd a podobné. Charta Organizácie spojených národov bola podpísaná po skončení druhej svetovej vojny v roku 1945 v San Francisco. Jej stále sídlo sa nachádza v Spojených štátoch amerických. Spolupráca s Európskou úniou. Európska únia podnecuje spoluprácu medzi členskými, ale i nečlenskými krajinami. Táto spolupráca môže byť medzištátna, medziregionálna a cezštátna. Teraz si povieme o každej tejto spolupráci. Medzištátna spolupráca je spájanie štátov podľa veľkých spoločných prírodných celkov, akými sú napríklad Dunaj, Karpáty, Čierne more a podobne. Dlhú tradíciu v tomto zmysle má spolupráca dunajských krajín, medzi ktorými je i Srbsko. Touto spoluprácou sa upravuje plavba Dunajom, ochrana vôd a pobreží pred znečistením a tak ďalej. Na mape vidíme rieku Dunaj a štáty, cez ktoré prechádza. Na týchto mapách vidíme, na hornej mape vidíme Karpaty, ako sa rozprestierajú, a na tejto mape dolu vidíme mapu Čierneho mora a štáty, ktoré sa nachádzajú okolo Čierneho mora, alebo štáty, ktoré sa nachádzajú, kde sa rozprestierajú Karpaty, oni medzi sebou vlastne spolupracujú. Nasledovná spolupráca je medziregionálna. Medziregionálna spolupráca je spájanie regiónov v rozdielnych štátoch z dôvodu spoločných záujmov v oblasti prírody, turistiky, dopravy a podobné. Príkladom spolupráce niektorých našich pohraničných obcí je región Dunaj-Dráva-Sáva medzi Maďarskom, Srbskom a Chorvátskom. Pozrieme si na, vidíme na mape, Balkánsky polostrov a štáty, o ktorých sme si teraz povedali. Cezhraničná spolupráca sa uskutočňuje spájaním pohraničných oblastí štátov v oblastiach spoločného záujmu. Príklad tejto spolupráce je Dunaj pre 21. storočie medzi Srbskom, Bulharskom a Rumunskom. To je tá spolupráca, regionálna spolupráca Srbska a medzinárodná spolupráca Srbska. Nakoniec si zopakujeme, čo sme sa dnes naučili. Takže, čo je to globalizácia? Globalizácia pomenúva vlastne niečo, čo zahrňuje celý svet. Aká môže byť globalizácia? Globalizácia môže byť územná, môže byť ekonomická a môže byť politická. Povedali sme si niečo o európskej spolupráci. Zopakujeme si, znamená, európska spolupráca môže byť medzištátna, medziregionálna a cezhraničná. A keďže sme v každej tejto európskej spolupráci spomínali rieku Dunaj aj medzištátnej, aj medziregionálnej, aj cezhraničnej spolupráci, môj návrh je, aby sme na záver si pozreli video o rieke Dunaj. Ďakujem za pozornosť. Ja imam mnogo imena. U mnogim sam oblicima života. Mnoga su moja lica, moje osjećanja i moja čula. Svaka moja kap je plodna. Ja sam čuvar vremena. Ja sam izvor života. Ja sam Dunav.
Pridružite nam se na putovanju Dunavom kroz Srbiju. Jednim od poslednjih pravih rečnih utočišta u srcu evropskog kontinenta. Koloritni pejzaži ritskih šuma, rečnih ada, vodenih i močvarnih ekosistema. Stanište za bezbroj biljnih i životinskih vrsta. Osjetite bogatstvo života koji ovde buja. Velika reka privukla je mnoge narode na svoje obale i darovala život. Mlada slovačka nevesta sprema se za najvažniji dan svoga života. Kada vidite Mađare u okretu, poželećete da se pridružite u tradicionalnom mađarskom plesu Čardaš. Šokice se svake nedelje okupljaju uz čašicu rakije. Neguju svoju tradiciju. Srbi, vekovima na Dunavu, vjanuće vas ritmom i plesom. Poželeće vam dobrodošlicu u zrno soli i toplu pogaču. Prošetajmo se kroz vreme. Upoznaj Lepenski vir, jedno od prvih urbanih naselja u Evropi. Sve je počelo ovde pre 9000 godina. Otkrij Vinču. Pre 7000 godina ova preistorijska metropola razvila je visoku kulturu stanovanja, trgovinu i prve oblike pisma. Krenimo koracima stare rimske civilizacije. Uzbudljivi arheološki lokaliteti vidljivi su tragovi slavne rimske imperije i svedoče o značaju Dunava za ovo veliko carstvo. Oseti duh sremskih Karlovaca i svete planine Fruške gore na Dunavu, centru srpske pravoslavne duhovnosti. Zaplovimo kroz veličanstvenu Habsburšku monarhiju i srednjovekovnu Srbiju. U srednjem veku Srbija je izrazito vezana za Dunav. Neprocenjivo istorijsko nasleđe krase veličanstvene tvrđave dok plovimo rekom. Uživaj u čarima veličanstvene reke. Sa ljudima u izobilju. Kroz prirodne lepote, kroz istorijsko nasleđe. Na plodnim poljima, uz vino starih majstora u čijoj kapljici se sadrže sve priče ove moćne reke. Uz ribu i vino, uz zvuke Dunava, podignimo čaše i nazdravimo moćnoj reci koja nas spaja. Oseti radost. Oseti slobodu. Oseti divljinu Dunava. Ja imam mnogo imena. U mnogim sam oblicima života. Mnoga su moja lica. Ja sam svedok vremena. Ja sam stalan i stalno se menjam. Ja sam nit koja sve spaja.